až do piatku 25. júna by malo v metropole východu panovať horúce počasie s teplotami až do 36 stupňov. Mesto Košice spolu s okresným riaditeľstvom hasičského záchranného zboru v Košiciach preto varuje pred zvýšeným rizikom vzniku požiarov a spoločne vyzývajú obyvateľov, aby nezakladali oheň v prírode. V čase zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiaru je každý občan povinný dodržiavať zásady protipožiarnej bezpečnosti. Zákaz fajčiť v prírode, odhadzovať horiace alebo tlejúce predmety, používať otvorený plameň, vypaľovať porasty či spaľovať horľavé látky na lesných pozemkoch. Pri nerešpektovaní týchto zákazov môžu hasiči uložiť fyzickej osobe pokutu do 331 eur a právnickej osobe až do výšky 16 596 eur. Vyhlásenie času zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiarov na pozemkoch s porastom a na lesných pozemkoch platí v Košiciach až do odvolania.